Ľudia, moje meno je Indrátor 21 a dneska už som vydal 2 videá a dneska vás vítam u reakcii takej animácie short filmu Antediluvian, takže som na to veľmi zvedavý, už som hovoril v mojom videu, takže nechceme prežívať, že je tu taká tma, takže ideme sa rovno na to pozrieť, takže Dragons of the Prime that are watching. Aha, takže vlastne dráci vlastne, že sú skutoční a tak ďalej, dosť to vie tak prepáč, že to angličtine nemôžu 1000. Antediluvian. Jesu, na to, veľmi sa už, je to veľmi také tmavé, takže vyzerá to, že to jasné, ne? Už podľa tejto animácie vidím, že to je robené po starú. Jasné. Toto je dobré, to nechutné. Takto si to ľudia predstavuje normálne. To není oka, zuby tak. Vidíte náhodou? To je dobre veľký. A to je vidíš to telo? Aha, takže to sa deje približí tento príbeh. A to je ten veľký. Jasné. Tam sú títo vľavo nejaké dinosaury, možno. Ale sú to asi dinosaury podľa tej starej predstavy, možno to je iguanodont. A nejaké dobré dlhé ocasy majú. Sú nejaké korytnačky, alebo nejaký druh živočíkov. Čo tam prav? A tam čo? A tam vidíte, čo má, prečo nemá ocas? Tam sú krokodíly vľavo. Aha! To je Megalosaurus! A iguanodont. Ale vyzerá, že to je Megalosaurus. A tam vidíš krokodíl. Jasné. Tam vľavo. Tam som utrhla. Tam som vľavo odtrhla. Wow. A tam to žerem, to je úplne jedno. Počkej, vidíte tam vzadu to pobrežie, ak sa kúka ten jeden? Wow, to je ich čiže asi. A jedlo som sa vrť, ale podľa tej starej predstavy, že ľudia verili, že sa dokážu dostať na súž, ale wow. A ojojoj, to je potopa. Potom si robíme teóriu tejto animácie. Wow, to je Mosasaurus. Ne, Mosasaurus, určite. Wow, to je brutálne. Všetci nás zabíjajú. To sa tam všetci zabíjajú. Wow. Takže mám hneď dotazok tejto animácii. Takže mám takú teóriu, že táto animácia je robená podľa jednoho pána, takého Francúza, ktorý písal knihu Svet pred potopou a jak si môžeme všimnúť, tak toto vyzerá presne ako potopa. Vyzerá, ale ešte keď sa vrátime o pár, vidíte? Tak toto vyzerá presne, že ako keby prichádzal potopa. A vlastne, že ešte potom sa tam začali všetci zabíjať, akože vyzerá to presne ako keby to bol svet pred potopou, lebo vlastne, že asi sa Boh zahneval za to, že sa začali všetci zabíjať, aspoň podľa mňa, lebo začali sa tam všetci trhať a zabíjať, lebo tak si to niekedy ľudia aj predstavovali. Oni si to niekedy predstavovali, že proste, že boli to obľudy, ktorí sa zabíjali, trhali a boli tupé a nič také ďalej. Takže ja si myslím takto nejako. Ale akože, to je dobré brutálne. A toto je hrozné, fuj. Už to ani pozorne nemôžem toto. Ale akože, je to aj teória, že vlastne, že tí ľudia si mysleli, že proste aj títo elasmosaury a plesiosaury a tak, ichtyosaury a tak ďalej. Takže vyliezajú na súž, lebo oni si tak mysleli, že každý je plast, proste chodia. Oni začali sa zabíjať a to
tak tí ľudia mysleli. Vidíte, a teraz prichádza tam ako keby v tom svete potopa. A vlastne všetkých má zabiť, lebo vlastne tí ľudia si mysleli, že ich musí zabiť, aby neohrozovali dnešných ľudí. Ale tak tí ľudia predstavujú, toto je konšpiračná teória tohoto. Ale akože to ma dosť prekvapuje, že všetci zahynie, že úplne to dáva zmysel, že tuto si môžete všimnúť ten najväčší, ktorý je pre mňa úplne, tak to je Megalosaurus. Takto tu, to je Megalosaurus a toto vzadu sú, potom vidieť, že tu nejaká ruka. Takže mega. To vyzerá creepy. Aha, tam vlastne úrej všetci a teraz som si všimol, že tu bola hlava. Už vidím, tuto takto. Takto tu, možno, že ju tam vyzleť, vidíte. Ale toto je Megalosaurus 100%. Takže vidíte, ono je proste, že všetci sa utopili, ak to je tiež Megalosaurus. Všetci sa utopili, všetci. A taktiež táto animácia si dáva, že tento pán, ktorý si s tým robil, tak si dal veľkú s tým námahu a ja mu to uznávam, ale je to dobre nechutné, takže tak. Máme ešte titulky. Dobre. Takže toto bolo reakčné video na môj kanál ako prvé a ešte možno teraz vydám možno ešte ďalšie video, takže dúfam, že stihnete kúknúť videá, lebo už chcem tie videá čo častejšie robiť a tak ďalej. Takže dúfam, že sa reakcia na Antediluvian páčila. Táto animácia, alebo tento short film bol robený podľa Marina. Počkej, čo? Je to od neho, alebo od koho? Maryho Aningo, jak tam vidíte hore. Takže dúfam, že sa vám páčilo, dajte like a odber, myslím, že ďalšie videa teraz, za pár minút, za pol hodinku. Takže čaute, čau.